uboha, všetko väzne, kto čo dá. Klobásku, slaninku, rebra, aj tie staré ohrebla. Či ste starí a či mladí, zatancujte si s nami. Tradíciu fašiangového sprievodu oživili členovia občianskeho združenia Fan Necpali a ich priatelia v maskách Turoňa, Slamenáka, Vodníka, Medveďa, Kominára, Čerta, pou chlapa, pou ženy, či gazdinej a gazdu prešli ulicami Necpal ako paničiek. Fašiangový čas je taký najveselší v roku a teda si to užívame všetci. Som veľmi rada, že vždy sa nájde tá partia ľudí, ktorá je ochotná venovať ten deň takejto veselosti a že tú tradíciu tu dodržiavame. A ľudia, obyvatelia to prijímajú veľmi tak vďačne a naozaj nás čakajú, ponúkajú nás či koláčikom, či nejakou pálenkou, čajikom teplým. A my za to zatancujeme, zaspievame, povinšujeme a takto oslavujeme ten fašiangový čas. Čo hovoríte na to, že prišli fašiangovníci? Dobre. Spokojní, keď sa zachovávajú zvyky. A vieš aj prečo to je? Pretože skončili Vianoce. Tebe sa ktorá maska najviac páčila? Ten malý anielik. Veľmi sa teším, že to každý rok u nás takto funguje. A ste pre nich niečo nachystali? Áno, áno. Tuto pôjdeme druhou ulicou a ja ich pozvem k nám. Môžu sa u nás aj zatepliť trošku, aj ohriať, aj vypiť, aj zajesť. A ja sa veľmi teším z toho. Väčšinu kostýmov si vyrobili alebo ušili fašiangovníci sami, ale niektoré masky sa zachovali ešte z čias, kedy pred 40 rokmi fašiangovali ich predchodcovia. Napríklad kostým farára. Oblečenie je síce replika pôvodného, ale drevená biblia, kde sa v prípade potreby mohla schovať fľaška, je pôvodná. Rovnako aj farárová čiapka biret, ktorú kedysi vyrobili z tzv. Koperdulí, vrchných tvrdých obalov starých zošitov. Fašiangovníci ťahali i starý rebrinák, kde si dávali proviant, ktorý cestou dostali slaninu, klobásy, pálenku, ale i spomínané ohreblo. Ohreblo sa používalo na čistenie chlievikov, chlievov, maštali a je to vlastne taký nástroj na vyhrabávanie toho, čo bolo podstlaté pod zvieratkami. Ale bola to aj nevulgárna nadávka pre nešikovného, neohrabaného alebo aj veľmi chudého človeka.